Tate, už ich vybrali von. Už ich vybrali von. Ahoj. Ahojte. Fuj. Ahojte. Čo je? No, aj tam budú samovrahovne, že? Aj tam budú samovrahovne. A máte tam guľu? Máte tam guľu? Niečo sa tam robí, tak preto bučí. No. A čo? Čo tata tu je? Čo tata tu je? Čo tata tu je? Vtáček tu poletuje. No. Vidíte, na svojom, pri svojom šianci alebo niekde toto, nevytrhávajte to. To je krásny kvietok. To je nádherný kvietok. Tak, máme tu dve balíky. Jeden zo včera a jedna z dneska. Zo včera tu máme. Ja proste som na jednej stránke a vidím tam vlka, čo má rada kamarátka. Alebo iná kamarátka, to má, ja to musím objednať. Tento vlk bude svietiaci. No. A k tomu všetko, čo treba. Mám tu inú kamarátku toto. Ja ani neviem, že som to objednávala, túto sovu. Proste... Ako len sova
je diamantová, toto nie, to je normálne. Ešte to cvaknem. Mala by som už pozbierať veci, čo mám pre ňu, lebo sa ideme stretnúť. Takže tak. Tak, potom tu máme ešte ďalšiu vec. A to pre deti. Spadol vlk. Tak. Pre detičky je to takéto. Váška, motýl, škorpión, počkaj, tak, a tu sú k tomu vetičky. No. Som vypla. A také krásne slovo zo mňa vyšlo, že máme tu lelosy. Máme tu tašku, kde do les. Potom tu máme kozmetické tašky. Jahodkové. Takže čo teraz bude? Tak. Máme tu šiltovky. Ktoré nenosím, ale objednala som. Kvôli šiltovka som to objednala. Potom tu mám takú šiltovku. A ešte tu máme gumičky, medzi ktorými je taká gumička pre kamošku melónová. No. To som jej dala darčeky, ale dostane zase darčeky. Tak. Keď si dám takej farby volačo, tak sa to bude hodiť. Tak to sa tu nehodí. Ale táto sa hodí asi. Tá sa bude hodiť ku všetkému. Á, ty vole!
Milý dedoles, ďakujem. Ďakujem, akoby... Som to mám ja navrhla, aby ste urobili takéto. A proste... Jahodkové. Mohli by ste urobiť aj jahodkovú šiltovku. Alebo labuťovú. Alebo síkorko belasa nech je na nej. Alebo lastovička. Lastovičku by som... To by bola čierna šiltovka. Na tom last... Nie čierna. Taká... Neviem, aká by bola farby. Aké by bola farby. Proste na tom by boli lastovičky. Ale tie... Čo majú tuto tento také bordové či červené, či aké to tam majú. To sú lastovičky, lebo tie čierno-biele, to tiež voláme lastovičky, ale to sú belorytky. A ja by som chcela lastovičky. Potom aj také žlabuče. Cíkorku. Jahôdku, no to som zvravela tiež. Tak. Aj tie tenisky, čo som si objednala, kvietkové, lebo veľa tam takých není. Teraz, čo ste začali vyrábať, tak aj to by som chcela, že jahôdkové. A proste také, čo som vravela pri šiltovkách. No. Idem vám ukázať tie... No. Je, toto by som mala na make-up, keby som išla niekde, a toto na... čo používam na tvár. Tak, ty vole. Ja. Ja, to je krásne. Tieto čajky som kúpila, neviem kedy. Minulý rok, ale predtým rok. Alebo tento rok som chcela, minulý rok som chcela na Vianoce niekomu dať. No. Teraz tu máme prvý čajček. Tak toto vypadá. Ale budem to piť. Budem to piť s cukrom. Keď som uvoňala sáčok. Teraz je úplne inak vonia. Dávam byť. To je. Tuto to je. Dobrý je.